Toherápici poradili s Legionár z 5-2 aj zásluhou Felixa Eisnera, ktorý strieľal 2 góly. Felix, hlavne v tom druhom polčase sa ukázal ten rozdiel medzi týmami a prakticky ten tvoj tretí a štvrtý gól, čo bol teda góly vášho týmu, rozhodli o tom, že ste vyhrali. Áno, tak dali sme tie góly aj zásluhou jedného môjho kamaráta, Paťa, spoluhráča. Tak to mi dobre nahrala, tak padlo to tam a našťastie minulé zápasy boli nič moc, čiže našťastie tento vyšiel, tak uvidíme, čo ďalej. Vnímaš to tak, že je zaslúžené víťazstvo? Tak toto je asi. Tí predtým sme zaslúžené prehrané, ale teraz to vyšlo, dobre sme hrali, tak to bol v pohode. Brankár bol dobrý, celý tým fungoval, jak mal, takže síce super bol tiež taký, neboli zlí, ale boli to postarší páni, takže potom už nevládali, preto druhý polčas nám podľa mňa aj vyšiel, takže tak. Kde by si videl možno ešte nejaké také menšie problémy alebo nedostatky vášho týmu, v čom by ste sa mohli zlepšiť? V čom by sme sa mohli zlepšiť? V kondičke asi, určite. Ešte treba chodiť trénovať po večeroch ešte sem. No jasne, určite mali by sme, lebo to je asi najhoršie. Hrávame často spolu, zahraní sme, ale no nie je to kondička, no. Felix, dík.